Našou úlohou je demontáž vedení provizorných hradení. Provizorné hradenia slúžia na zahradenie nových výpustov pri servise ďalších uzáverov, ktoré nasledujú za nimi. Potrebné ich zdemontovať, osadiť nové, antikorózne odolnejšie, to znamená nerezové, tak aby ďalších niekoľko desiatok rokov bolo možné bezpečne manipulovať na vodnej stavbe. Je tady dobrá viditelnost, takže jako začíná se dělat někde v 10 metrech a jde se až na hladinu. Strach ne, ale jako jsem opatrný. Cokoliv, co děláte pod vodou, vlastně voda je taková jako nepřátelská, stačí si jenom loknout. Určite je to nebezpečná práca. Ľudia, ktorí ju vykonávajú, majú niekoľko tisíc ponorov za sebou, majú absolvovanú medzinárodnú potápackú školu v Norsku, takže sú to profesionáli vo svojom obore. Nemôže to urobiť každý, to prostredie je proste náročnejšie a aj samotné to potápanie je pomerne unavujúca činnosť. Robilo sa ich očistenie, antikorózna ochrana v podstate náterom. Zároveň budeme sanovať ešte betónové konštrukcie a trhliny teda v betónových konštrukciách. Podarilo alokovať dostatok finančných zdrojov na to, aby sme dali spracovať teda projektovú dokumentáciu. Bude to stať 225 000 eur. Dotklo sa nás to výrazne, lebo máme menej turistov. A ako postupne klesala hladina, tak sa na plážiach objavili urytníky, ktoré hnili a prvé týždne proste bol zápach na tých plážach. A ďalšia vec je, že sa odkryli časti pláži, ktoré nie sú udržiavané, keďže sú celý rok pod vodou. A podnikatelia potrebovali veľa času, kým ich upravili. Tento nežiaducí efekt tejto opravy je skutočnosťou. My sme sa však snažili pred zahájením oprav informovať širokú verejnosť. Museli sme to dislokovať do tohto letného obdobia, pretože v zimnom období sa tieto potápacké práce nedali vykonávať.